Okrem štátnej a mestskej dotácie pokrývajú dopravné podniky náklady na prevádzku mestskej hromadnej dopravy aj ziskom z tržieb za cestovné lístky. V opačnom prípade by napríklad cestovný lístok v Bratislave stál asi 20 korún. Slovenské dopravné podniky sa bránia proti čiernym pasažierom rôzne. V niektorých mestách sa vchádza do autobusov len prednými dverami, inde zase zavádzajú autobusový predaj lístkov. Vo väčších mestách je to nemysliteľné, pretože by sa znížila obežná rýchlosť vozidiel. Najčastejšou obranou sú revízory. V Bratislave zvýšili počet kontrol, výsledky sa dostavili. Za tento rok na pokutách zatiaľ vybrali takmer 2 400 000 korún. Najväčším problémom pri overovaní totožnosti čierneho pasažiera je chýbajúci centrálny register občanov, ktorý zostal po rozdelení federácie v Prahe. Čierni pasažieri sa delia na dve skupiny. Sú to notorickí neplatiči, najčastejšie študenti, a náhodní čierni pasažieri. Nieraz sa však stanú cestujúci neplatičmi aj nedobrovoľne, keď si nemajú kde kúpiť cestovný lístok, pretože výdajné automaty nefungujú. Na vine sú vraj špeciálne gangy, ktoré automaty upchajú a potom vyinkasujú peniaze. Proti automatovým špecialistom nemôže zasiahnuť ani polícia, lebo na automate vlastne nespôsobia žiadnu škodu. S týmito informáciami dnes v Bratislave oboznámili novinárov pracovníci dopravného podniku Bratislava.